Dobrý deň, ja som učiteľ Jan Benda. Predlžujeme s týma úlohami, ktoré sme začali na minulej hodine. Budeme ich trošku analyzovať, aby sme videli, kde sa najčastejšie robia chyby a na čo máte dávať dôraz. No, v tomto prvom, tak keď pozrieme, máme tu, že najdôležitejší dôsledok. Čo je dôsledok? Vieme, že máme príčinu, z čoho to začalo, a dôsledok je, čo potom nasledovalo. Keď pozrieme, že srbského hlavného mesta Smedereva roku 1459, čo tu vieme? Tedy zaniká srbské despotstvo, tak táto napríklad odpoveď vytvorenie srbského despotstva, môžeme ju razom prečiarknúť. Presunutie hlavného mesta do Belehradu. Vieme, že Belehrad bolo hlavné mesto počas despota Stefana Lazáreviča, čo ani to nie je pravda. A potom máme tu možnosť dve približne správne odpovede, ale veľké sťahovanie Srbov, to sme sa učili v 7. triede, a toto sa týka ešte stredoveku, tak znamená 6. trieda, správna odpoveď. Toto je táto nasledovná otázka, aké boli dôsledky násilenstva Dachijov v Belehradskom pašalíku. A to, ak sa pamätáte, seča knezova. Vieme, že čo bolo, Dachijovia povolali kniežata do Belehradu, aby sa s nima dohovorili, aké ich zavolali, tak ich potom pobili. Keď pozrieme, Viedenská vojna. Viedenská vojna bola trošku skorej ako toto, čo sa nám odohrávalo, tak nie. Anexiu Bosny a Hercegoviny, to ste spracovali v 8. triede, čo znamená, tieto Dachijovia neboli, neučili ste sa v 8., ale 7. triede, tak ani to. Prvá svetová vojna, to nám totálne odpaduje, tak znamená, máme začiatok prvého srbského povstania. Teraz. No, teraz, keď pozrieme, isto dôsledok. Tieto vojny, čo sa odohrávali v 90. rokách, tak vieme, že boli medzinacionálne, a tu sa máme ponúknuté rozpad zväzu komunistov Jugoslávie. To nie je dôsledok, ale je príčina, tak aj to môžeme vyradiť. Zavedenie viacstranického systému. Vieme, že po ukončení druhej svetovej vojne v Jugoslávii komunisti boli tí, ktorí viedli hlavné slovo, a že nemali nejakú konkurenciu, tak ani toto. To je príčina. Toto môžeme povedať, že je príčina. A výskyt veľkého počtu utečencov a presídlených osôb. No, vieme, keď sa odohráva voľaká vojna, tak sa pália domy, ničí infraštruktúra, ľudia utekajú zo svojich ohnísk. A s týmto dostávame správnu odpoveď, výskum veľkého počtu utečencov. Tutoka pri tejto nasledovnej otázky sa robia dosť veľké chyby, lebo ľudia neprečítajú celkom text, alebo ho ani neporozumejú. A tutoke vidíme, že verný cár Stefan Dušan, znamená viazanú za cára Dušana. Potom máme tu moje cisárstva kráľom Urošom a Bohom danou cárov pánov Jelenou. Toto si prečítate a potom tu povie. Oslava narodenia. Keď sa už tu spomína, znamená, nemôže byť narodenia, keď je už tutoka. Sobáš cárovnou Jelenou, ani to je, lebo už mali aj syna.
A keď pozrieme, že ale aby všetci žili v tichosti a pokojnom živote, čo môže priniesť k tomu, aby sa žilo v takom postavení, znamená donášanie zákonníka, ktorý môže zabezpečiť pokojný život. Organizmu obrany štátu pred Turkami, no, ani to by sme nemohli. Tak s týmto ideme ďalej. No, teraz, keď máme historické pramene, musíme vedieť, ktoré druhy historických prameňov máme. Vieme ešte z 5. triede, že sú to napríklad, máme písané historické pramene, ako čo sú zákony, denníky, memoári, listy. Potom máme hmotné pramene, ako náčinie, budovy, architektúra, tomu podobné. A máme aj ústne podanie, ktoré baž neberieme tak vážne. No a tuto, keď pozrieme, tuto máme napísané listy Hildy Dajcovej. To môžeme považovať za voľako svedectvo toho obdobia. A toto druhé, keď pozrieme, že to je súhrn voľakých písaní diel, a čo znamená, toto nemôžeme považovať za historický prameň, no tak máme toto prvé, lebo denníky a listy sa považujú za vieruhodné písané pramene. Toto ste mali príležitosť vidieť aj na prezentácii, ale aj v knižke máte istý tento obraz, tento pomník, a na ktorú udalosť sa sťahuje. Jasenovac, vieme, že má iný tvar ako rúža. V Auschwitzi nemáme také. A najznámejšie popravisko v druhej svetovej vojne bolo v Šumariciach v Kragujevci. Toto je dosť ľahko. V starom Sajmišti tam nemáme takýto voľaký pomník, tak máme dostatú odpoveď na túto otázku. Teraz prezeranie obrázkov alebo čítanie z obrázkov je, môžem povedať, dosť dôležité, lebo z obrázkov môžete získať dosť veľa informácií, ktoré sa napríklad v textách ani nespomínajú. Keď máme túto, vybrať si voľakú z týchto odpovedí. Keď pozrieme, veľa ľudí sedia. Či to môže byť tržnica Byzancii? Väčšinou ani nie. Prečo? Na tržnici sa obchoduje, čo znamená stisk, vreva. Náboženský obrad v egyptskom chráme. No, toto sa nám až nepodobá na voľaký chrám, nemáme ani nejakú sochu božstva, ani to. No tak, prečiarkneme aj toto. Gladiátorov v aréne, nemáme tu ani nejaké zbranie, ani nič, tak aj toto môžeme vyradiť. A jediné, čo nám zostáva potom, zasadnutie senátu v Ríme. Toto ste spracovali v 5. triede, keď sa týkalo spravovania rímskeho štátu, tak vám mohlo byť aj povedomé. A nasledovná je mapa. Jedno z takých väčších problémov je, máte pred sebou mapu, máte legendu. Dobre, teraz toto je tak jednofarebne, ale máte legendu, kde sú vám navedení napríklad voľaké skupiny národov alebo voľaké udalosti. A keď si prečítate, že čo sa žiada od vás, že ktoré dva národy osídli Britániu počas veľkého sťahovania národov,
vidíte túto mapu Británie a ktoré národy sa kde presúvali. Napríklad, tuto je odpoveď Anglovia a Sasi. Ale môže byť napríklad aj taká otázka, že ktoré národy osídlili Severnú Afriku počas tohto sťahovania národov, tak potom hľadíte, ktoré národy sa presídlili a to boli Vandáli. Za to potrebné je dobre vedieť čítať mapy, aj vedieť vylúštiť, čo sa od vás žiada. Isto tak aj toto. Hľadíme legendu, ktorá nám môže poskytnúť odpoveď. Napríklad, v ktorom roku bola Podrinská Náchia pripojená k Srbsku. S touto tmavšou farbou, to sú tie oblasti, ktoré Srbsko dostalo po druhom srbskom povstaní. A potom vidíme tu, že neskôršie, 1833, boli pripojené okolité Náchie. A keď sa od vás žiada, že v ktorom roku bolo pripojená Podrinská Náchia. Keď pozriete, že Podrinská Náchia tu, pozriete si na legendu a máte odpoveď, že 1833. Toto sú možno aj troška ľahšie také otázky, ale tu sa robia dosť veľké chyby. Podobne aj na tejto mape, keď isto vám dajú legendu, že katolíci, protestanti, pravoslávni moslimovia. Všetko vám je z dvoje a potom tu sa vám kladie otázka, že napríklad najväčší počet obyvateľov v Poľsku v 16. storočí. Pozriete, že Poľsko tedy zaberalo túto časť, Poľsko-Litovské kniežatstvo, a najväčšia časť toho územia je znázornená ako katolícke územie. S týmto dostávate odpoveď, že katolíci. Isto tak aj táto mapa vám ponúka napríklad viac informácií, v ktorej oblasti sa vyvíjal ktorý priemysel. A potom v otázky máte napríklad rozvinutý v okolí mesta Rímu. V okolí mesta Rímu vidíme, že máme hodvabný priemysel, alebo napríklad mohli by vám dať aj otázku, že aký priemysel sa vyvíja na území Nemecka. To máte napríklad aj kovový priemysel, aj textilný. Tak to, čo vám žiadajú na týchto otázkach, musíte si presne odriediť. Aha, máme Rím, ktoré pri Ríme, pozriete si na legendu a už máte odpoveď. Toto sa napríklad skoro ani nemusí učiť, len musíte poznať, ako sa čítajú mapy. No, aj toto máme isto tak mapu, ale toto sa týka staroveku. A otázka znie, ktoré tri mesta sa nachádzajú na priestore Fenície. Potom tu máte napríklad fenické kolónie, ale Fenícia je inej farbe. A potom tu máme napríklad naviesť mesta Byblos, Sidon a Tyros. To je na území dnešného Libanonu. Toto prezeranie tabuliek je pre niekých dosť ťažké, lebo nevedia, čo sa tu žiada. Keď sa napríklad, z ktorej krajiny Srbsko najviac dovážalo tovar v období 1901-1905. Pozrieme v tabuľky tento rad a v ktorom napríklad máme. Z Rakúska 58, z Nemecka 13, z Veľkej Británii 9. Tak znamená, odpoveď nám môže byť Rakúsko-Uhorsko. S týmto je tieto tabuľky poniekedy vedia dosť obľahčiť to, čo sa od vás žiada.
Jaj, isto tak, tabuljke. A tuto isto máte jednotlivé štáty odoby 1808-1928. A potom žiada sa, ktorý štát zaznamená stály rast vo svetovej priemyselnej výrobe. Teraz, aby ste videli, ktorý má stály zrast, porovnávate tieto čísla. Tu je 22, 18 to je už nižšie, 13 zase nižšie, 9 nižšie. USA 14, 23, 32, 39. Znamená, toto tuná je odpoveď na A. Lebo sa žiada, ktorý štát má stále vzrast. Ostatné štáty mali aj zrast, aj pád, ale keď sa od vás žiada len zrast, tak to je USA. Ktorý štát zaznamenáva stály pád vo svetovej priemyselnej výrobe? Čo znamená, stále ide nadol. A to, keď pozrieme 2, 2,5, tu ide aj hor, aj dol, potom máme tu. Ide hor a potom padá. A stály pád má Veľká Británia, lebo stále ide na menšie a menšie hodnoty. Ktorý štát má podiel vo svetovej priemysle výrobe 14,8. No teraz pozriete tabuľku a hľadáte týchto 14,8. To je toto, aj máte napríklad odpoveď, že Nemecko. Tutoka. Musíme vedieť porovnávať. Keď máme, v čom bolo Nemecko mocnejšie vzhľadom na ZSSR, a to sa týka stalingradského boiska, keď porovnáme, majú istý počet vojakov. Tanky, Sovietský zväz má 600, Nemci majú 1000, znamená Nemci majú viac. Diela a minomety, 7000, 10000, zase Nemci majú viac. Lietadlá, tuto je ešte väčší rozdiel. A potom žiadúca odpoveď je tanky, diela, minomety a lietadlá. Toto je isto tak dosť ľahká otázka. A tuto sa môže spraviť dosť veľká chyba, lebo tabuľka znázorňuje hodnoty akcií v New Yorkskej berzi, to sa týka toho medzivojnového obdobia, keď sa v 29. stal krach berzy na Wall Street a potom tu máte rozpätí, v ktorom rozpätí bol pád. Vidíme, že tu stále rastie až po 29. rok a stále padá po 32. rok. V 32. roku pomalý sa začína zas zostupovať. Tak, keď máte ponúknuté tietoka, toto nie. Lebo tu bol stály rast. 29. 32. vidíme, stále padá. Toto nie je správna odpoveď. Keď povieme 1929-33, to je v tomto rozpätí, čo znamená, tu sa nám už javí aj pomalý vzrast, tak nie. Aj 32-33, vidíme, že je tam vzrast, tak nemôž povedať, že to je správna odpoveď. Teraz. Tuto isto tak musíte dávať veľký dôraz na to. Grafikóny môžu poniekedy aj odviesť na tú nesprávnu odpoveď a potom je a prečo. Lebo teraz tu máte zobrazené svetové religie. A príslušníci, ktorého vierovýznania sa nachádzajú na treťom mieste podľa počtu veriacich. Pozrieme, kresťania majú najviac, moslimovia menej. Teraz máme, nepatria religii, alebo hinduisti. Keď sa nám žiada, ktorého vierovýznania, tak nepatria religii, neschádzajú do tej skupiny,
tak odpoveď je hinduisti. A toto druhé, aké je celkové percento kresťanov a budistov v celkovej svetovej populácii? Pozrieme, kresťania majú 32% a budisti 7%. Tak čo tu spravíme? Sčítame tieto percentá a dostaneme odpoveď, že je to 39%. My sme pred historickým pramenom, ktorom sa hovorí o vyhlásení vojny srbskému kráľovstvu z uhla pohľadu Rakúsko-Uhorska. Teraz, kto je tuto hlavný? Máme vyhlásenie vojny Srbsku. Čo znamená, či môže byť naše Srbsko postilo veľké zlo? To je zo strany Srbska. Ale kráľovská vláda Srbska neodpovedala uspokojivým spôsobom na nótu. Čo znamená, Rakúšania sa ospravedlňujú za to, že misia vyhlásiť vojnu a toto nám je správna odpoveď. Lebo tuto sa navádza, že Srbi sa musia brániť pred útokom týchto Rakúšanov skrz neodvodnení týchto dôvodov a čo znamená, táto prvá je správna. No aj tuto, keď máme plakáty z druhej svetovej vojny. A žiada sa nám z druhej svetovej vojny, na ktorom je národno-oslobodzovacie vojsko Jugoslávie znázornené negatívne. Čo to znamená? Nie sú pozitívci, ale sú negatívci. Čo znamená na tomto plakáte sloboda národu. Tu vidíme, že partizán bije Nemca. A to je teraz partizáni sa dobrí, OK. A na tomto vyhýbaj sa partizánom, chrán sa pred týfusom. No, tuto sa partizáni porovnávajú s chorobou, tak správna odpoveď je prvý plagát. Lebo keď na druhom plagáte partizány aj národno-oslobodzovacie vojsko je porovnávané s silným, dobrým. Totoka, tu nám poniekedy vie vytvárať problémy, keď do tabuľky pod menom napíš storočie panovania. Keď pozrieme Sulejman Vznešený, on panoval od 1521. po 1566. To je ktoré storočie? Ak si porovnáme toto, to znamená 16. storočie. Alexander Karađorđević panoval od smrti svojho otca, Petra I. Karađorđevića. A to sme spracovali v 8. triede, čo znamená, toto môžeme povedať, že je 20. storočie. Teraz Stefan Nemanja. To, ak sa voľa kto pamätá zo 6. triede, že panoval 30 rokov a panovalo 1166 po 1196. To znamená, že na je toto 12. storočie. Môžete napríklad napísať aj arabskými číslicami, ale väčšinou, ak sa píšu storočia, píšu sa rímskymi číslicami. Teraz. Vyplň tabuľku. Čo sa odohrávalo v ktorom storočí? Tuto sa môže spraviť aj chyba, lebo napríklad môže sa zmeniť, že či to bolo baš v tom storočí, alebo keď pozrieme oktobrová revolúcia, to sme vravili, že za oktobrovou revolúciou sa začína súčasná doba. A súčasná doba je v 20. storočí. Francúzska revolúcia. Kedy začala veľká buržuázna revolúcia? 1789. Čo znamená 18. storočie. Studená vojna.
Studená vojna bola po druhej svetovej vojne a najviac sa odohrávala na území Európy, čo znamená, aj to patrí do 20. storočia. Veľká východná kríza sa týka úpadku Turecka a to nás privádza po to, že to bolo koncom 19. storočia a týmto môžeme podopisovať, že áno, to je v tom, to je v tom a tie dva sa v tom. Pospája historické javy v pravej kolónie s historickými obdobiami v ľavej. Teraz toto isto nám môže vyvolávať troška problémy, ale ak sa spamätáte, v ktorej triede ste sa to učili, tak vám potom môže byť aj trochu ľahšie. Keď povieme krížiacké vojny. Krížiacké vojny sa učili v 6. triede, čo znamená, krížiacké vojny sa odohrávali v stredoveku. Vietnamská vojna bola vojna medzi, spočiatku medzi Francúzami a Vietnamcami a neskôršie sa tam pripojili aj Američania a to bolo v druhej polovici 20. storočia, čo znamená súčasná doba. Krímsku vojnu sme spomínali s úpadkom Turecka a silnením Ruska. Tak Krímska vojna, ktorá bola od 1853 po 1856, čo znamená, spadá do obdobia novoveku. Aj Peloponéska vojna medzi Spartou a Aténami je obdobie staroveku. S týmto, keď ste dostali odpovede, ako v ktorom období sa ktorá udalosť odohrala. Na území ktorého štátu sa uskutočnila bitka, v ktorej Antanta po prvýkrát zvíťazila prvej svetovej vojne. Keď si zopakujeme to svetové fronty prvej svetovej vojne, kto prvý zaútočil, a tu dostávame aj odpoveď, lebo Rakúšania boli prví, alebo Rakúsko-Uhorsko, boli prví, ktorí zaútočili na Srbsko a boli porazení v dvoch bitkách. Lebo keď pozrieme, že kráľovstvo Bulharsko. Bulharsko nestúpilo do vojny a ono stúpilo 1915. Grécko isto sa dostalo neskôršie do vojny. Kráľovstvo Čierna hora nebola také významné boisko, čo znamená, odpovedná je kráľovstva Srbska. Ešte ak by ste mohli aj toto, že bitky na Cer a Kolubara, tak to máme správnu odpoveď. No, teraz, na ktorom fronte prvej svetovej vojne spoločne bojovali srbská a spojenecká armáda. Vieme, že Srbi boli na strane spojencov a počas druhého veľkého útoku protivníkov na Srbsko sa museli stiahnuť cez Albánsko. A kde sa oni stiade dostali? Razom z počiatku môžeme vyradiť africký front, lebo v prvej svetovej vojne nemáme africký front. Východný front, ani to, lebo Srbsko neodišlo na východný front, alebo do Ruska, lebo to bolo dosť ďaleko. Západný front isto odpaduje, lebo dosť veľa na čím vynaložiť úsilia, aby sa taká skupina ľudí premiesnila z Balkánu až na západný front, alebo do Francúzska. Čo znamená, stiahli sa na Solúnsky front a potom stiade spolu útočili na aj Bulharov, aj Turkov, Nemcov. A prelom Solúnskeho frontu, môž povedať, že poznačil koniec prvej svetovej vojne. Toto je
Táto nasledovná je dosť taká ťažká pre väčšinu žiakov. Prečo? Lebo máme srbské dejiny a všeobecné dejiny. To sa baš nemôže tak ľahko pospájať. A teraz budeme, lebo osobite sa učí nacionálne dejiny a osobite sa učia svetové dejiny. Tak, teraz keď povieme Napoleónove vojny. S čím by sme to mohli? Napoleónove vojny boli v období tam od 1769 po 1815. A to znamená, že toto môžeme spojiť so začiatkom prvého srbského povstania. Viedenská vojna. Viedenská vojna, vieme, že sa odohrávala od 1683 po 1699 a že dosť veľa Srbov účinkovalo na strane Rakúšanov a keď sa obávali, že Turci, keď sa vrátia na toto územie, tak spolu s nimi utekali z toho. Tak prvé veľké sťahovanie Srbov. Aj teraz, Viedenský kongres. Vieme, že veľmoci zorganizovali kongres po porážke Napoleóna a to bolo 1815 a v tom istom roku začalo aj druhé srbské povstanie. No, mne sa zdá, že za dnes toto stačí. Budeme sa vidieť nasledovný raz. Dovidenia.